Takže vás vítam v našom fitku Panata Gym. Už máme pre vás všetko pripravené, všetko na svojom mieste. Máme pre vás prichystané stroje Panata. Myslím, že sme práve vybrali tú najlepšiu značku. Keď sme boli vo výrobe, sme mali možnosť vidieť celú továreň a nás zaujala to prevedenie, spracovanie a kvalita výroby. Tie stroje sú zamerané aj prevedením zárania. Napríklad táto firma si vyrába aj špeciálne sedačky na tieto stroje. Na všetko majú vlastné formy, aj poostrovanie dokážu krásne previesť, to aj vidno na tých strojoch. A máme tu pre vás pripravených 65 strojov. Keď zákazník nám príde prvýkrát, príde na recepciu a vystavíme mu takúto kartičku. Tú kartičku bude mať na všetko. Môže si ju nabiť, môže s tým platiť v reštaurácii, môže si zaplatiť napríklad proteíny, nejaké nápoje. Zároveň kartičku použije na vstup na šatňu. S kartičkou si otvorí skrinku. Okrem fitka máme pre vás ešte nachystanú workoutovú miestnosť a miestnosť na skupinové tréningy. No, zároveň tu máme ešte doplnkové služby, tu máme kryokomoru, to je taká zaujímavá vec, a solárium. Teším sa na vás.